Thank you.
Čo robíš? Bojujem s deťmi. A ako sa darí? Raz vyhrávajú oni, raz vyhrávam ja. A ktorú skladbu máš najradšej? Asi ten vláčik, ten je taký, ten John Adams, čo sme vlastne z Nixona Číny zabrali. Ale páči sa mi aj tá Café Penguin, ten úryvok. A veľmi smiešne vychádzajú tie alúzie na vážnu hudbu, ako Zaratustra alebo Svetenie jary. Ako to vidíš ďalej? No je to výzva aj tvorivá, že či napríklad zapojiť tieto citáty do hry a nechať tieto ako popkultúrne elementy už takmer zapojené v hre, ako citácie, potom z toho vzniká taká postmoderná. Alebo či komponovať úplne nové pesničky, kvázi novú hudbu. Ja si myslím, že to sklbíme, lebo zatiaľ, čo som sa bavil s ľuďmi. Musíme ešte cvičiť, že to je konc.
strašidelné, keď sa ozvučí nejakou hudbou dramatickou. Takže to je jedna z tých vecí. Druhá scénka je taký príbeh, ktorý ma krútime na cintoríne. Motorka! Poznáte nejaké ozaj strašidelné príbehy, čo sa odohrávajú na cintoríne? Ja poznám niečo také, čo sa odohráva v strašidelnom dome, nevadí? No, to musí byť cintorín, lebo pôjdeme na cintorín. Poznáte, no, poď Terezka. Je na cintoríne spokojní ľudia, ktorí vstanú a vlastne je tu záhada vlastne hovoria. Takže niekde sa... Ale že tu keby bola, že by vyšiel z rohu. Tu. Jaj, to je dobré. Alebo môžu vyskočiť z tej diery, Vilko. Pozri. No, áno. No? Ale Marina. Môže tu ešte dať ten kečup? Aha. Toto smrdí. Toto smrdí. Viemu, vydrž. Stačí, stačí, nič si nezáči, nič celé to fakt.
dobre. Momentálne oddychujem, máme prestávku. Doteraz sme cvičili, dirigovali, deti naháňali, okrikovali deti, vrieskali na deti. Už poslúchajú trošku, ale už niekedy je to na hranici únosnosti. Takže, čo robíš v tomto projekte? Dirigujem deti, vediem ten projekt koncepčne, hudobne. Ponúkol som nejaké riešenia k dispozícii deťom, aby si vybrali z tých vážnych hudieb, z tých symfonických veľkých vecí a z takých tých floskul a klišé vážnej hudby, aby si povyberali nejaké motívy, ktoré sa im páčia a s tými sa hráme. A čo ťa na ňom baví a čo ťa na ňom nebaví? No, baví ma tá tvorivosť, že sa z malého jedného taktu nejakého známeho, napríklad Svetenie jary, dá sa z také maličkosti vystávať celkom vtipné nové riešenie. Dneska to baví a skúsim sa naučiť aj nejaké zložitejšie technické veci, treba rytmické v tomto prípade. Po druhé, aspoň tie veci spoznajú a je to vtipné, keď sa zrazu z nejakej hmoty hudobnej objaví takýto kvázi citát, tak znali ľudia hudby sa aj zasmejú, myslím. A ako ide spolupráca, keď to porovná spolupráci čisto s filharmonikou a teraz spolupráca s orchestrom, ktorý je zložený aj s filharmonikou, aj s deťmi? To je neporovnateľné, to je rozhodne neporovnateľné. Ako... Keď to napriek tomu porovnáš? No, to sa nedá porovnať. To je taký veľký rozdiel. Teraz vo všetkej úcte k filharmonikom, ale tak toto je oveľa väčšia zábava. Ako keď sa pomiešajú, že sú filharmonici a malé deti, teraz fakt tam sedí ten hornista, malý 10-ročný a prvá horná filharmonia, akože najvyšší hornista na Slovensku, že sa môže byť. A oni teraz spolu tam hrajú a trúbia, tak to je proste geniálne. To nezažije človek len tak. A čo je najväčšia výzva pre teba v tomto? Zachovať ticho v sále. Áno, myslím, že to, čo sme vymysleli ako poentu celej opery, ale to zachovanie ticha, je naozaj najnáročnejšia vec, ako sa dá s deťmi cvičiť. A zmenil sa nejako po tomto projekte tvoj vzťah k tichu? Ne, nezmenil. Ja mám ticho veľmi rád a veľmi mi chýba. A preto sa teším z každých 2 minút, 16 sekúnd ticha, ktoré môžem zažiť.